Ahoj, drahý manžel. Spomínam na svoje detské časy. Na to, ako som sa s maminkou modlievala, aby mi dal muža, ktorý ma bude bezhranične milovať a ctiť Boha. Avšak Boh mi nedal len to. Dal mi človeka, ktorý sa mi stal najbližším priateľom. Dal mi teba. Emo mi povedal, že na ich vzťahu pochopil, čo je to láska. Prvýkrát akože pochopil, čo asi Boh tým celým zamýšľa a čo to veľakrát abstraktné slovo láska vlastne znamená. Naučilo ho to neutekať pred problémami, ale ich riešiť. A taktiež ho to naučilo ísť proste naplno do veci. Moja Paťka, pred všetkými prítomnými a pred Bohom ti sľubujem, že budem o našu lásku bojovať, každým dňom viac ťa milovať. Či bude svietiť slnko, či prídu mraky, len tebe a Bohu chcem byť verný. Dnešný deň ti chcem slúbiť vernosť. Aj napriek všetkým prekážkam, ktoré nám v živote skrižia cestu, ti ostanem vernou spoločníčkou po tvojom boku. Paťka ešte k tomu pridala zaujímavú vec a povedala, že ju to naučilo byť nesebecká a premýšľať množnú číslo. A v neposlednej rade lásku, ktorá vo mne nikdy nevyhasne. Dávam ti ruku, prikryj svojou dlaňou, veď už sa predsa dávno hľadajú a spoločne sa k Bohu dvíhajú. Jeden, to je málo, preto Boh stvoril dvoch. A tu sa náhle naše snenie skutkom stalo. A ty si môj, a ja som tvoja. Čo Boh spojil, človek nech nikdy nerozlučuje. Všetko, čo navaríš, s radosťou zjem. Keď budeš plakať, slzičky ti utriem. Keď ti bude najhoršie a budeš zúfalá, cestu a cieľ ti pomôcť nájdem. Sľubujem ti, že ani peniaze, ani choroby či iné problémy, nič majú lásku k tebe zastaví. Nech vás požehná Hospodin a nech vás ochraňuje. Nech rozjasní Hospodin svoju tvár nad vami a nech vám je milostivý. Nech obráti Hospodin svoju tvár k vám a nech vás obdarí pokojom. Amen. Thank you.
a chtěla bych jim popřát plno porozumění, poznání a taky tolerance, která je potřeba každým dnem spolu se zdravím. A taky bych jim chtěla popřát, aby měli blížší vztah s Bohem každým dnem.